Takže nás dá všetci, moje meno Stanley Whiteman. Pre tých, čo sa pýtajú, prečo natáčam na záchode, nebojte, som oblečený. Je tu fakt dobrá akustika. Dneska som od VIP sledovateľa tohoto kanála dostal návrh na zlogovanie dnešného dňa, čo bol turnajový, florbalový turnaj v škole, ktorý sme zvládli s mojím úžasným tímom na krásnom prvom mieste. Týmto chcem poďakovať Mišovi, Machovi a Peťovi. Hrali jak draci. Macho, toto je pre teba. A také ďalšie informácie do budúcnosti. Moja knižka Do tých drak, aby sa mohla dostať do tlačenej podoby do knihkupectiev, ak moje plány na najbližšie dni výjdu. Čiže všetci držte palce. Momentálne sa pôjdem vrhnúť na natáčanie ďalších videí na tento kanál, aby ste mali čo pozerať. A to by bolo asi tak aj všetko, no. Učitelia štrajkujú, my máme taký štrajk, že 4 hodiny celý týždeň, čiže štrajkujeme o 106. Celé to na hovno. Učím sa s vami, vidíme sa. Aj čus!